Jo, vítajte u ďalšieho videa. Dnes si konečne, finally, zahrajeme Hello Neighbor Act 3, Hello Fredbear Act 3 v Robloxe. Takže poďme na to! No, takže, here we go. Woj, ukáž aký je rýchly. To som ho jak mal akože suseda vieš ešte aj obehnúť, ale keď tento fujahis tam na teba pôjde, tak si kúkt. Lebo to je taký rýchly fujahis, no. Nie to som chcel, nechaj ma na poko. Ty fujahis. A len spoilerujem, asi sa budem veľa lákať v tomto videu, takže... Nie! Nerob! Ty si taký škaredý žltý medveď. Oj, slepý si aj. Haha, slepuň! Slepuň! Dobre, choď si tam dookola, slepuň. Dobre, poďme. Nie! On je taký... Budem sa držať slovníka. Strašne škaredý človek. No zabij ma, ja nechcem tu move. Som sa strašne zlakol. Yo bro, typek je strašne rýchly. No poď vonku, ale nechod do prava. No, šťastie. Slepuň. No čo slepuň, jak sa máš? Dobre, nevidím ma. Upsi, bojím sa trošku. Som si možno nakadil do ryti. Kde je? What the heck? Ja mu rozbijem okno. F-ko? Hej! Robo! Áno, a v tomto videu dokončíme celú hru. No, aspoň dúfam. Teším sa, počúvaj. Neviem sa dočkať. Ty si taký strašne škaredý človek. Choď domov. Nie, choď domov! Prosím, choď vonku. Ty si strašne fujajs. A je to speedrun, no taký trošku. Asi sa mi zastavilo srdce. Ty malíšky. To je taký imbecil. Prepáčte za tie blbé slova, ale on je taký imbecil. Vážne, tam musíš ísť. Fakt. Nevidíš ma.
Bože, to je jak nahlas ten škaredo. Tam je pod nami. Pod nami je. Ja tam nejdem. Nie. Musíme tam ísť. On si ma nevšimol. On je slepý. Aký je kód? Máme verenč, už som to zistil. 4869. Jak sa to ťuká? Ečko 4, 8, 6, 9. Teraz nám treba umbrella. Dobre. Kamoši, premýšľam. Už buď ticho vážne. Ja si to dám tichšie, lebo strašne nahlas. Asi dobré. Premýšľam, jak treba získať ten... Som zabudol, kamoško. Jak? Jak? Jak treba získať ten zelený gramafón? Ja som to zabudol. No bro, asi dám ráno, fakt. Cez menu. Daj mi ráno. Jak treba získať ten gramafón? Ja som na ňo zabudol, jak? Neviem. Bro, fakt ma to štve. Neviem, ja idem rovno do domu. Vonku je. Tak není vonku, no. Není vonku. Nemyslím si, že je vonku, Jožo. No poď už tu. Jak to treba získať ten gramafón? What the hell? Typek skočil zdakade. Ja už viem. Už si pamätám, dobre. Dobre, ja tam musím proste ísť. Toto keď takto dobrovoľne vie hrať, není človek. Ja už ho chcem zabiť asi. Ja tam idem, nezaujem. Ty si taký škaredo! S ním sa to nedá.
Ešte celú hru s ním dohrať. Získam to tu pištol z pivnice a ho tak s radosťou odstrelím. Kam ide teraz? Tu či tam? Neviem. Neznášam ho. Ty fakt musíš tam ísť, ne? Fakt. Choď už tam! A to som jak mal stihnúť? Telka ruská, aj s tým už otravná. Mám to! Let's go! Mám wrench! Čo je? Tak asi nemám. Ahoj! Čau! Čau! Ty žltý medveď starý. No choď, hej! Perfekto. On tu zapol. Ja sa strašne bojím, ľudia. Zachráňte ma. To video musí byť menej ako 30 minút, alebo aj hodina more. Oj, prepáčte za to slovo. Nie, no, šťastie. Dobre. Konečne. Tak dlho to trvalo, more jeden. Jobro, ja mu idem vypojiť poistky, nech si ich príde zapnúť. Škaredoch. Ja teraz som tam ani nemal ísť vypnúť, ja som taký Ide? Neviem. No jasné, že ide. On v štýle skočil zo strechy. Frajer. Prečo keď mňa naháňa je strašne rýchly, ale keď takto ide je pomalší jak nejaká babka. Bože, no choď už, čau. Hej, on to nechal otvorené. Čo je Bacon Boy? No, choď už, prosím. No, ideš. Keď odbočíš do kuchyne. No, šťastie máš. Finally. Ja, ale on to bude počuť. Čo? Skade prišiel? A skade vedel, že tam som? Typek ešte vie, keď idem na záchod, more? Aj keď sa pôjdem akože teraz rovno vykakať, tak bude vedieť, kde som. Čo to za zvuky? Skade vedel? Skade? Skade? A jasné, že mi zamúroval to okno. Fakt.
fakt postihnutý je. Jak toto dobrovoľne môže takto hrať? Už teraz som stratil motiváciu. No, nechaj ma zobrať kľúč. Ja ťa obesím! No choď už! Ty si fakt... Neznášam ťa. Zo celého sveta. Toto už video asi natáčam minimálne 10 minút a ešte som sa ani nepohol v podstate. Jožo, alebo neviem čo ty si, prosím, dosť. Hello, Fred Bear. Už som chcel povedať škarečie dačo. A však ten kľúč tu není. Ani tu není. No shoot, že mi ho... Ja ho asi fakt zbijem. Tak modrý kľúč asi nezískame. Treba nám ho vôbec, čo je za modrým kľúčom? Nie, netreba nám ho. Je úplne zbytočný v podstate. Ja stade nejdem. Ja mám pohodu. A tu ma aj tak neuvidí. No chance. Ježiš, ja som dostal infarkt. Ja v noci nejdem do toho baráku, nie? Meníme si. Ideš vonku? Konečne! Jožo išiel vonku. Čo ti dáva? Počkajte, musím si sadnúť normálne teraz lock-in. Bože, on je taký hnusný. Čistíme výťah. Let's go, baby. Nevidel ma, on je taký slepý. Tak ti treba, škaredoch žltý. Medveďovský. Dážnik mi netreba. Potom tam mi bude treba. Ale ideme zapnúť vlak. Čo sa dá ísť stade. Počkaj. Ideme rovno. Vlak. Či? Nie. Keď už som tu, poďme urobiť rozmraziť koláč. Ja si dávam tišie. Počujem to ale ticho, lebo to už je strašne to, čo je. Tu sme ešte neboli na kanále, myslím, či? Hej, boli. A tu sa potom otočíme a tam bude gramofón. Tu je hore? No už som sa zlákol. Jedno. Dáme to na prvý pokus. Že by... Trickshot. Ja som
Ja som, jak Handy ze kryštálový sused, ja som... Kamenný sused. Jo. Vítajte. Kam teraz? Neviem, aby som najradšej asi skočil naspäť, lebo ja nejdem cez toho otravného škaredocha. Neviem, poďme stade a uvidíme, s čím tu môžeme kukovať. S ničím. Môžeme. Nie, nemôžeme. Či? Vieme ísť zapnúť vlak. Let's go! Dohráme Fazbeara s touto hrou. Čo? Skade vedel? On čo má wallhacky? To nemohol vedieť. No hell nah. Nechaj ma. Ja som kamenný sused. Volajte ma od dneska kamenný sused. Jo, kamenný sused. Poďme zapnúť výťah. Či vlak, výťah, šíbe mi. Toto telky sú strašne otravné, že ultra mega 6-7 ultra. Sorry za 6-7 joke 2026 leta. Nie, nepadnime tam. Abo. Tam je dole. Please, Kazis. What the heck? Mohol som mu vypojiť poistky. Neviem kde je a bojím sa. Ani radšej nechcem vedieť. Bolia ma uši od sluchatiek. Bro. Choď už zapnúť poistky. Neviem. Dobre, že som nešiel. GG! Jo, guys. Hneď som tu, zatiaľ ho pozerajte. Jo, tu som ľudia. Idem mu ešte raz vypnúť. No čo, vypol to oficiálne? Neviem prečo, ale strašne sa mi trasú ruky. Bojím sa aj dosť. No, Jožík, skoč dakade, alebo ešte to poď vypnúť. Jo, bro, ideš? Som myslel, že tam ten typek je sused. Hej, ja chcem sa ešte prepáčiť za private. No, že hej, nemám private, no. On to asi nejde asi ide, no. Čau. Nepozeraj tak na mňa. Si škaredý. Takže... Don't touch me. Joj, ty si taký hlúpy. Fakt taký hlúpy si. Joj, aký si hlúpak. Nie, ja som hlúpak asi. Už som dostal stres. Už sa mi zastavilo srdce. GG. A teraz sa už konečne ide vlak. Neviem, a teraz sa už konečne musíme vyskladávať s tými blbými nefyzickými
Potom aj tak sa tu vrátime, lebo nám bude ten gramafón tu použiť. Posledný, čo je strašne zlý a ťažký získať od toho žraloka. Krokodila. Bro. Perfekto! Dobre. Uno perfekto. Vypli sme, máme zelený kľúč, máme prvý koláč. Let's go. A tam sa mi nechce skladať, zoberám stolič. Abo zo zabradlia. Som zistil, že sa dá. Len tie krabice tam budú asi za... Hey! Hey man, what you doing, bro? Nicky. Nicky off! No. Jo! Bro, ty krabice. Magnet nechám, wrench nechám, vážnik nechám tu so sebou. Bum. Chodím do vlaku. Bum. Hodím som chcel povedať. Nechodím do vlaku. Chodím domov. Bolo to smiešné. Keď nie, tak dajte odber a like. A keď hej, tak napíšte do komentu hej. Budem vďačný za všetko. Let's go, tu sme, no čo je ty Fredbear žltý? Tu sa nemôže dostať, neverím. Máme kľúčik? Žltý nám nebude asi treba, lebo v modrých dverách není nič. Choď head. Ty choď head. A môžeme ísť preč aj my. Toto si tu nechám. Abo... Nie. Hej. Tu bude taká skladovňa. Ideme otvoriť, alebo ideme pre gramafón? Ideme pre gramafón. Jo, poďme na to, no poďme na to. Dobre, takže teraz máme druhý koláč a je tam Dobre. Glitche. OK, sme tu. Daj mi. Pomoc. Don't you please speed around me. I want you to do. Yo, bla, počkaj. Bro. Prečo sa mi nejde hýbať? Hej! Hýb sa! Jouži! Za to. Dáme tam. A ešte asi dole, I guess, alebo ja neviem. Jo! Fungovalo to. Nie, nefungovalo. Lebo teraz tu. Počujem to. A teraz tu. Podobilo to dačo? Že vy? A to jak sa otvorí? Aha. Dobre, nemám šajnu, kde sme. Poďme pozrieť, nie že ma zarazí vlak. Tu nič. Tak, poďme dole. Tu mi už asi nebude treba. No, ďakujem. A tam bude gramafón. Let's go! Už som fakt zabudol, že... sorry? Nie. Jak sa ide do toho... Viem. Kľúč, chill. Všetci dajte chill, hej. Áno. Táto séria ide ku koncu. Je to Fredbear Roblox séria. A bude to už končiť, toto je posledné video, dúfam, že z tejto hry. A potom natočíme toho Crowmana v Hello Neighbor 2.
To bude asi moje najmenej obľúbené, lebo je to scary, jak... Neviem čo. Áno, ale to bude len fakt krátke video, lebo to je scary, ťažké, neviem, proste ultra hard to je pre mňa, no. Dobre, sme späť tu, dačo čo nám netreba. Magnet tu necháme na chvíľu. Nie, dážnik. Tam na mne hore nebude treba, určite. No. Tak, chodíme. Bomba! Fakt, pokakajka, stolička. Ďalšia, bum. Bam, tam bude kľúč. Už to mám nahraté. Ja už... Do ríti. Ja som kúk, to som nemal robiť. Ale tu sa nedostane. Nie, tu sa nedostane. Tu sa typek nemôže dostať, tu to proste šanca není. Річная заблоблачная дося по грабзонам Денеля в шаном радокке. И масса рахуши. Dobrá hudba. Alfa 2. Ja si myslím, že to tu môžeme nechať. Všetko na zelené. 200 € na zelené. Jo, a teraz budeme mať otvorený globus. Guys, ja sa tak teším. Stoličku nám netreba. Bereme globus a ešte dážnik. Magnet nám bude treba už len na crowbar. Podľa vás sú tu také secret endingy, alebo také secrety, napríklad vyjasnenie toho zlatého jablka, neviem. Keď takto ste to dokončili a viete o secretoch, prosím napíšte do komentárov a bude ďalšia časť. Skade tu je ten žltý kľúč? A jak... Aha, typek sa až tu prebugoval? Dobre. Bro. OK. Ani netreba zavrieť, I guess. Zelený kľúč pôjdeme asi teraz využiť. On sa topí. Poďme rýchlo. Keď ma zabije, je ultimátny debil. Je vonku. I'm 100% sure, bro. Kvôli stoličke sa mi rozmrazí. Žralok zamrazený. Máme ďalší gramafón. Dohratá hra. Dobre, poďme toto otvoriť. Dobre, máme to skoro dohraté. Yes, už sme blízko. Máme koláč, potom ten chladnička a teraz dostaneme jeden gramafón. Kamo, ja sa teším. Dohráme túto hru. A trvá mi to možno hodinu už, neviem. Ježiš, tu mi treba krabicu. Berám stoličku. Nie stoličku, krabicu. Keď tak druhú. Dobre, už konečne som pochopil, jak sa to rozmazuje. Takže ďakujem TikToku a YouTubeu. Bro! Dobre? Yes! Máme to. Ukáž, aká hudba? Som zabudol už. Á, nie, tá sa mi nepáči.
OK. Ešte crowbar vlastne. Nie, my sme bugnutí. Ešte crowbar nám bude treba, to urobíme ako posledné dneska. Už to skoro máme, už to natáčam asi možno 40 minút, alebo hodín, 50, neviem. Fakt. Toto nás nezaujíma, len tu na pri rebríku stačí asi. Dobre, prejdem, ne? Či? Máme to. Nie. Tu ideš. Máme všetky koláče. Máme keycardu. Už len pačidlo. Čo je najotravnejšie. Je tu! Yes, je tu! Neviem, ja idem stáť, a mňa to nezaujíma. Zabijem a zabijem ma. Počul to. Už sa blížime a on ma tu bude obťažovať. Otrava. Idem mu vypnúť poistky, mňa to nezaujíma. Ja ho dostajem z domu. No, choď si vypnúť poistky, davaj. Davaj, choď rýchlejšie. No, nepozeraj sa na mňa. Jak? Povedz mi, jak? Nie, ja v tme nejdem do toho baraku. Skolapsujem tu. Ide vypnúť! Yes! Chod sa pokakať. Konečne! Pokať sa. Fakt, pokať sa už. Ani nie tade treba. Nestresuj. Vystresovalo ma to dosť. Fakt. Keď tu príde typek, ja sa asi fakt pokakam. Dobre, už to prská. To počul. No poď. Haha. Ukázal by som ti aj prostredník, ale som family friendly. Magnet. Vážne, tu musíš sa teraz pchať. Tu sa musíš teraz pchať. No, choď, choď, choď. Ja to urobím mojou starou cestou, lebo to sa nedá. To otvoril.
No way. Chcem ho zastreliť, prepáčte, že som tak dlho ticho. To jak som nestihol, povedz mi. Povedzte mi takto, že jak som ho nestihol streliť. Poď sem. Tam máš! Dobre. Tu už ukončím konečne toto. Neviem, jak dlhé bude video. Skúsim sa ho skrátiť a editnúť. Ale majte pekné po obede. A ahojte. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.